Milí priatelia a priateľky, dnes bolo mimoriadne zasadnutie školského výboru Národnej rady Slovenskej republiky, na ktorom vystúpili aj zástupcovia iniciatívy slovenských učiteľov s požiadavkami štrajkujúcich učiteľov. Výsledok bol však taký, že výbor sa nezaviazal k žiadnym konkrétnym riešeniam. Zajtra bude tiež zasadnutie, a to zasadnutie vlády, a preto sa stretávame pred úradom vlády o 9:30. A náš protest bude tichý, ako nemá výčitka voči tomu, ako nás vláda neustále ignoruje. Od začiatku ostrého štrajku až do dnešného dňa sa zaregistrovalo vyše 14 500 učiteľov z 950 škôl po celom Slovensku. Toto číslo určite nie je zanedbateľné. Práve v tejto chvíli sa na námestí SNP v Bratislave odohráva akcia Ďakujeme, že vieme, ktorú zorganizovali študenti na podporu štrajkujúcich učiteľov. Je tam plné námestie, takže je jasné, že na tom nezáleží len učiteľom a ich študentom, ale celej verejnosti. Podporné akcie sa konajú nielen na Slovensku, ale aj za hranicami Slovenska. Vieme o tom, že zajtra v stredu sa koná akcia v Londýne a bude aj podporná akcia v Bruseli. Od začiatku ostrého štrajku až do dnešného dňa sa zaregistrovalo vyše 14 500 učiteľov z 950 škôl po celom Slovensku, čo predstavuje 16,6% zo všetkých odborných a pedagogických zamestnancov školstva. Toto číslo určite nie je zanedbateľné. Akademický senát Filozofickej fakulty Univerzity Komenského dnes na mimoriadnom zasadnutí senátu vyzval vedenie Univerzity Komenského a aj ostatné vysoké školy, aby podporili štrajk učiteľov. Chcem vám všetkým veľmi poďakovať za to, že ste vydržali a držíte ďalej, pretože jediné, čo na nás majú, je strach a my sa nebojíme.